město definitivně ovládol zločin. Po odpálení mostov a úplnom uzavretí města vládou je Gotham nechráněný. Iba hrstka vyvolených. Jste jediný syn, kterého kedy budem mať. Dokáže znova nastoliť. Myslí si, že je rytier. Spravodlivosť. Budeme sa snažiť dať všetko znova dokopy. Sledujte premiérové časti akčného seriálu. A som čaká na jeho návrat. Medzi nami dvoma je puto. Gotham, vojna gangov. Od pondelka do štvrtka po filme Nadajto.